taktického hľadiska tento zápas nebol taký jednoduchý, ako vyzerá to konečné skóre, lebo všetci, alebo každý očakával, že tento zápas jednoznačne zvládneme, že ho vyhráme, možno aj vysokým skóre. Bolo dôležité dostať sa do zápasu takto, že by sme toho supera rozbehali, pritlačili sa na jeho stranu a dali čo najrýchlejšie gól. Tých prvých 20 minút nebolo z našej strany ideálny, až po tom prvom góle sa to rozbehlo. To, čo sme chceli hrať v tomto zápase, sa nám podarilo. Chceli sme sa tlačiť na supera, aby sme využívali jeho chyby v obranej zóne a pokúšali sa o častú streľbu. Potešilo ma tá útočná efektivita, dali sme veľa gólov, ale napriek tomu víťazstvu mám výhrady určite k hráčom, keďže niektoré prevedenie tých herných činností nebolo na takej úrovni, ako si predstavujeme, a tieto veci budeme musieť zlepšiť. Super bol v takom zložení, ako bol. Trošku pôsobil za vyššieho stavu, trošku odovzdaným dojmom, ale pre nás je podstatné to, že to, čo my sme chceli hrať, to tu sme hrali, a keď zlepšíme ešte niektoré veci, ktoré som už povedal, že ktoré vytknem určite hráčom v priebehu týždňa, tak si myslím, že bude to už lepšie.